Vyzerá to, že babka a sestra sa skvele bavia. No, dosť rozptylovania. Je čas zistiť, čo budeme variť. Vtáka. Divoký. Tak čo, ste všetci pripravení na novú výzvu? Poďme na to. Dobre. Takže babka začína s burgerovými žemlami. Wow, Áno, opekané idem. žemle sú oveľa lepšie. Teraz potrebujeme mleté mäso. Babka vezme mleté mäso, vkladá ho na panvicu a pritlačí lopatkou takto. Placka je hotová. Teraz plátok lahodného syra a... Samozrejme, aký by to bol burger bez paradajky? Je tu cibula a žemľa na vrchu. Wow, babka sa s úlohou vyrovnala tak rýchlo. Skvelá práca, babka. Teraz je na rade sestra. Zdá sa, že obyčajné žemle nepostačia. Čože? Donut? Ako chutné. Sestra prekrojí šišku na 2 polovice. Teraz čokoládky. Aké sladké to je. Ale sestra má ešte niečo. Je to kyslý gel. Je taký chutný, ale taký kyslý. Teraz pridajme marshmallows. Trochu marmelády a ovocného sirupu. Prečo nie? Teraz prikryjeme náš zázračný burger. Aká krása! Vyzerá to, že babka ocenila vnúčkinu prácu, ale nie je tak jednoduché niekoho prekvapiť. Takže začíname ako obvykle s žemľami. Samozrejme, tie čierne. Takto opečieme fašírku. Čo robiť s kúskom syra? Wow! Ako skvelo teraz ten syr vyzerá. Kúsok uhorky. Zdá sa, že tento burger Toto má... sú ústa s jazykom. Ale niečo chýba. Je dobré, že vedľa Wednesday je vždy ruka, ktorá pomôže s akýmkoľvek problémom. Marmeládové oči. Zdá sa, že presne to je to, čo Wednesday potrebuje. Hej, opatrne, babka. Hlava je úplne neškodná. Teraz pridajme ľad do burgera. Wow, pozrite sa na tohto monštra. Je taký strašidelný, ale stále taký lákavý. Ale ktorý burger bude najchutnejší? Teraz to zistíme. Margot, si na rade. Tento burger vyzerá nezvyčajne. Vyskúšajme ho. Chutné. Páči sa mi to. Tak, čo je ďalej? Dajme si prvé sústo. Fuj, je to med? Tento burger nie je to, čo potrebuješ. Takže, čo tu máme? Toto sú moje obľúbené sladkosti. Marmeláda s donutom? To mi chutí. No, je čas vybrať víťaza. A tým je tento burger. Áno, to je náš víťaz. Wow, gratulujem Wednesday. Je to len moja predstava, alebo sa ona usmieva? Wednesday sa usmieva. Wow, ups, zdá sa, že niekto bol hanblivý. Zdá sa, že sestra a ruka našli spoločnú reč. Je čas, aby sa ruka vrátila domov. A je čas, aby naši hrdinovia uvarili nový pokrm. Horúca čokoláda. Kto by nemal rád tento lahodný nápoj? Dúfam, že všetci sú pripravení. Poďme na to. Babka znova začne variť. Naleje mlieko do hrnca. Teraz kakaový prášok. Nezabudnite miešať. Ach áno, tabuľka čokolády urobí chuť ešte intenzívnejšou. Aké sladké to je. Babka naleje horúcu čokoládu do svojho špeciálneho hrnčeka. Skvelá práca, babka. Dobre na teba. Teraz je rád na sestre. Hej, opatrne. Mohla by zjesť všetku čokoládu takto. Áno, babka má pravdu. Cukru treba pridať len trochu, takto. Čo má v pláne? Áno, len sa pozri na to, máš škrtník 1. Babke sa táto dávka cukru nepáči. Takže je čas pridať mlieko. Buď opatrný. Áno. Sestra musí byť zjavne viac pozorná. Takže môžeš pridať všetky prísady. Teraz trochu farbiva. Pozri sa na tú krásu. Obrazovka je taká jasná. Teraz trošku osvobod. To je podávanie! Sestry! Sestra sa snažila, ale to nie je všetko. Záverečný dotyk je šlahačka a niekoľko marshmallows. Pozrite sa na tú sladkosť. Áno, sestra sa snažila. Perfektné. Wow, no teda. Teraz si na rade ty, Wednesday.
Pekný hrnček sa sem hodí. Ruka. Čo tu môže robiť bez tvojej pomoci? Aký horor. Babi, radšej sa staraj o svoje nervy. Leslie nalieva čokoládu a trochu šlahačky. Ovocný sirup? Výborne. A nejaké Haribo marmelády. Áno, pozrite na toto jedinečné podávanie. Horúca čokoláda je pripravená. To je šialené! Je to vynikajúce! Dobre? A posúvame sa ďalej. Toto je horúca čokoláda od babky. Skvelé. Čo je to? Vyzerá to čudne, ale vyskúšajme to. Nie zlé. A víťazom je... Áno, sestra, toto kolo je pre teba. No, zdá sa, že naši hrdinovia sú pripravení na novú výzvu. Aká strata času. Jej, to sú hranolky. Existuje mnoho spôsobov, ako toto jedlo pripraviť a podávať. Teraz zistíme, ktoré jedlo je najlepšie. Samozrejme, najprv treba zemiaky olúpať. Čo sa deje? Sestra si vybrala veľmi neobvyklý spôsob šúpania zemiakov. Babička nie je nadšená, ale ako by mohla byť nahnevaná na svoju milovanú vnúčku? Teraz si potrebuješ získať zemiaky. To je ono! Sestra krája zemiaky špeciálnym nožom. Pozri sa na tú krásu. Je čas pridať trochu farby. Wow, to je také jasné. Pridať olej? A môžeme pridať naše farebné zemiaky na panvicu. Skvelé! S horúcim olejom by ste mali byť vždy veľmi opatrní. Hej, dávajte pozor! Na tanier pekne rozložíme naše farebné zemiaky. Sestra dostala také svetlé hranolky. Babka preferuje viac klasickú verziu jedla. A niekedy je klasická verzia najlepšia, však? Och áno, hranolky a kečup. Táto chuť je známa všetkým už od detstva. Čo môže byť lepšie? Skvelá práca, babka. No, aké prekvapenia má tento raz Wednesday? Zemiaky od Wednesday sú už uvarené. Vyzerá to ako obvyklá porcia. Ale počkaj. Nie. Vyzerá to, že Wednesday pomiešala prílohy. Toto Poď nie radšej je si znak zakry pre oči. bolestivý. Slabšie povahy. Tak kde sme to boli? Hranolky. Áno. Wednesday natiera zemiaky na čierno. Wow, aké krásne. Vyzerá to, že sestra ocenila aj Wednesdayn pokrm. Pozri sa na jej reakciu. No, pozrime sa, čo si o tom myslí Margot. No tak, čo to tu máme? Wow, je tento zemiak trošku pripálený? Nie, nechutí zle. A s kečupom? Proste super! Takže asi sa nebudem držať späť a zjem všetko do posledného kúsku. Mňam. Ideme na ďalší. No, nie zlé. Pozrime sa. Ale takto to bude chutiť ešte lepšie. Tak s Bohom, zemiaky. Idem vás zjesť. Myslím, že som toho trochu prejedol, ale ešte je tu tretí chod. Aké krásne jedlo. Áno, veľmi chutné. Už to cítim. Tak dobre. Do posledného kúsku. Ale... Neboj sa, som v poriadku. Takže chlapci, ste pripravení na ďalšiu výzvu? Tak pozrime sa. Palacinky. Aké sú chutné. Dúfam, že naši hrdinovia vedia, ako pripraviť toto úžasné jedlo. Existuje toľko spôsobov. Tak? Poďme na to. Babička, ako vždy, sa pustí do varenia ako prvá. Opatrne vyleje cesto na palacinky na panvicu. Výborne! Vidíš tú kôrku? Môžeš to otočiť. A táto palacinka je jednoducho dokonalá. To je to, čo znamenajú mnohé roky skúseností. Streda, čo sa s tebou deje? Vyzerá to, že to nezvládneš bez pomoci ruky.
Čierna kravata? Samozrejme. Kto pochyboval? Je to Wednesday. Pozrite sa na túto farbu. Hej, vyzerá to, že sa trochu nechala uniesť. No, dobre. Vráťme sa k našim palacinkám. Páni, to je naozaj krásne. Áno, čierne jedlo vždy vyzerá tak štýlovo. A aká je vaša obľúbená farba? Nechajte svoje možnosti v komentároch a možno to urobíme v ďalšom videu. Medzi tým má sestra zrejme niečo zaujímavé v pláne. Wow, toto už nie je palacinka, ale celé umelecké dielo. Och, nejako sa táto farba nechce vytlačiť. Au, bola to rýchla jazda rovno do oka. Dúfam, že je s našou sestrou všetko v poriadku. Áno, všetko je v poriadku. V tomto prípade je najdôležitejšie nevzdávať sa napriek všetkým ťažkostiam. Správne? Už to máme. Jej, je to jednorožec. Pozrite sa na tú krásu. Áno, v takýchto momentoch je babička taká hrdá na svoju vnúčku. A čo babička? Vyzerá to, že nás čaká dobrý starý recept. Palacinky s maslom a javorovým sirupom. Pri tomto sa hneď začnú zbiehať sliny. Myslím, že vencesové palacinky sú už upečené tiež. Áno, vyzerajú nezvyčajne. Stredu ako jej obľúbený jahodový sirup. Jaj, sú to pavúky? Upokoj sa, babka. Tieto pavúky sú z čokolády. No, Margot, je čas ochutnať jedlá našich účastníkov. Čo je toto? Vyzerá to desivo. Skúsim palacinku. Nie zle. Na nás. Wow. Výborné. To dobrý pocit. A tá chuť je proste super. Aká je to krása. Jednorožec. Aké sladké. To si. Dobre. Je to také chutné. Myslím, že som sa rozhodla pre víťaza. Tuto je. Gratulujem, sestra. Zaslúžiš si víťazstvo. Wow, takže mám tu Skittles a marmelády. A mám vločky lízaniek v tvare plameniakov. Úžasné! Nevšimol som si. Toto je posyp! Aké úžasné to je! Páči sa mi to a je to chutné. Páči sa mi to. Čo ak tým ozdobím tortu? Áno, nie len posypať, ale dať to do fľaše. Super! Čo? A ja sem dám tiež fľašu. Super! Toto je môj nápad. Premýšľal som o tom sám. Fajn. Jednoducho milujem cereálie, najmä ružové kružky, pretože je to moja obľúbená farba. Aby som jednoduchšie ozdobila tortu, nasypem ich do misky a zavesím ich na bok krému. Je to také krásne, ale tak dlhé. Mám nápad! Môžem ich vyliať priamo z misky. Čo to bolo? Candy, urobila Teraz si to. ti to ukážem. Čo to bolo? Andy, neurobil som to úmyselne. Neverím ti. Wow. Pozri, ako krásne Ozdobený. sme. Vrchná vrstva. Súhlasím. A ešte mám niečo viac. Meškám. Ó, Koľko nápadov mi víri v Ani hlave. neviem, ktorý z nich použiť. Myslím, že je najlepšie umiestniť na približne... boku. Skvelé. Mám sa výborne. Chutné. Andy to už ozdobil. Chcem to urobiť tiež. Je to super. Veľmi sa mi páči. Koláč vyzerá tak lákavo. Už sa mi zbiehajú sliny. Áno, toto vyzerá jednoducho fascinujúco. No, je čas ozdobiť druhú vrstvu. Toľko dobrôt. Wow, tak super. Vidím čipsy. Nikdy by som si nepomyslel, že nimi môžu ozdobiť tortu. Jednoducho ich milujem. Skvelé. Počkať. Čo si myslíš o tomto nápade? To je šialené. Nečakal som to Sama od seba. o sebe. Nie tento Aby koniec, to bolo ale ešte ja... úžasnejšie, ozdobím tortu marmeládovými srdiečkami v šachovnicovom vzore. Ohromujúce. a to je všetko?
Pridám Čokoláda. Myslím, že táto je perfektná, pretože je trojuholníková. Presne ako čipsy. Potrebujete ju zlomiť na kúsky a rozložiť ich okolo. Len sa na to pozri. Bravo, Andy. Wow, aká lahodná čokoláda. Čo to bude? Dobre, potom pridám aj nejakú dekoráciu. Najprv vezmem svoje obľúbené jahodové čokoládové tyčinky a urobím hravý plot. Super! Ešte mi zostal jeden kus navyše. Je vynikajúci. Taký dobrý. Urobil som dobrú voľbu. Dobre urobené, Candy. Aj tebe ďakujem. Mám... Celé vedro džemu a obrovská cukrová vata To odišli. je pravda. Musím vyplniť prázdne miesto cukrovou vatou. A čo mám s týmto Tento urobiť? Hej, áno, idem. Som na teba nahnevaný. Och, čo? Nehrám sa. Len tam dám týchto žralokov. Ale tohto zjem. Mám ťa. Keby poď, buď odvážna. Na rozdiel od teba, Andy, som mala celý vedro sladkého popcornu. Už je to tak dávno, čo som ho jedla. Je úžasný. Dám ho priamo dovnútra, ako to urobil Andy. Ale pridám na vrch posýpku. Super, som hotový. Pane Bože, Ďakujem. Všetky moje posýpky mám. a mám krém a haba baba. A mám tu dokonca marmeládovú zmrzlinu. Mám skvelý nápad. Oblížem si ruku a ponorím ju do posýpok. A dostaneme odtlačok, ktorý môžeš dať hneď sem. Super! Ale radšej by som ozdobil celé. Super, nie? Ahoj, Candy. Je to hrozné. No, je čas prejsť na dekoráciu dolnej vrstvy. Na to si vyberiem tento lahodný jahodový krém. Je to tak pôsobivé. To je vtip. Pokloň sa. Nech má moja časť torty tiež marmeládové oči. A stále mám kúsok žuvačky a skvelý nápad, ako ju použiť. Vytrhnem Mám rád žuvačku. rovnomerné kusy. Vyrobím rám. Mojim očiam chýbajú ústa. Tak to. Áno. Tiež by mal Majky oči. Ďakujem. Candy, môžem si požičať jeden kus žuvačky od teba? Máš pre mňa chvíľku? Samozrejme. Ďaká. Nech sa páči. Hurá! Vyšlo to skvele. Podarilo sa nám to. Jej! Lepka! Akú nádhernú tortu sme dostali! Je krásna zo všetkých strán. Už sa mi zbiehajú slinky. Nemôžem čakať dlhšie. Candy, chceš to skúsiť prvá? Ďakujem. Vezmem si vrchný kúsok. Naozaj chcem vyskúšať jahodové posýpky z mojej flaštičky. Super! Som si istá, že je to také chutné. A naozaj je. Je to jednoducho super, super chutné. Je to bomba. Som nadšená. Dobre, Andy, teraz si na rade ty? Hurá! Tiež začnem s vrchnou vrstvou a ochutnám. so sladkosťami a farebnými posypkami. Ak sa to Candy veľmi páčilo, potom to musí byť skvelé aj pre mňa. Jej, áno, je to tak. Chutné. Cukríky! Hneď ako som uvidel tieto lízatka v tvare plameniakov, okamžite sa mi zapáčili. Nemôžem sa dočkať, až ich vyskúšam s tortou. Som si istý, že to bude chutiť ešte lepšie. Áno, mám pravdu. Také chutné. Marmeláda a lízatko. Prepáč, Candy, ale už nemôžem dlhšie čakať. Ešte som nikdy nejedla tortu s čipsami a marmeládou. Áno, to je super! Páči sa mi to. No, je čas ochutnať tortu aj z tretej vrstvy. To je smiešné a také vtipné. Je to magické. A spolu s marmeládovými očami je to ešte sladšie. Farba je taká jemná a vzdušná, niet slov. Candy je už svoj tretí kúsok po sebe. No, nenechám ju samú.
Čokoláda sa roztopila a spolu s tortou je to cukrová vata. Je to jednoducho bomba, ľudia. Milujem to. Ach, marmeládové oči sú tu jednoducho úžasné. A teraz skúsme, čo mi Candy dala ako žuvačku. Dobre, teraz idem nafúknuť bublinu. To je super. Candy, chceš viac? Samozrejme. Poďme spolu zjesť tento koláč. Áno, poďme na to. Poďme. Tento delfín. Ach áno, toto je neuveriteľne chutné. Som plný. Ani mi nehovor. Už to nedokážem. kamarátka! Veľká vďaka Dievčatá, je tu toľko znamení. Zoberme všetko. Moje obľúbené sladkosti. Milujem ich tak veľmi. Čo? Čo je toto? Niekto kradne sladkosti. Máme zatracené. Chytím ťa! Alebo poteračuj. Pozrite, odlučíme bežať, to je ťažké. Babi, dvere sú zamknuté, musíme sa schovať. O, bože. To nefunguje. Ťažké. Nie! Kde si? Kam sa mám skryť? Nájdem ťa veľmi rýchlo. Aha, našiel som ťa. Nie, nechytíš ma. Súďte ma, pomôžte mi. Narazili ste do mňa, pán policajt. Ahoj! Máte právo mlčať. Ups! Chytím ťa! Ustúpiť, dievčatá. Potrebujem urgentne riadiť toto auto. Je pre mňa perfektné. Radšej sa naučím šoférovať, ale bolo to zábavné. Počkať! Môžem sa tu skryť? Nie! Toto miesto nie je veľmi dobré. Ale mám nápad. Prestavím auto na dom. To bude oveľa lepšie. A ja sa tu schovám. Aký super bicykel. Narazil som. Aký roztomilý macko. Make-up. Milujem to. Hej! Zastaň! Nemôžeš ma vidieť všade. A táto škatula na hračky je perfektná. Existujú Je tu. zlodej. Pozrime sa. Kašľať na nich. Tu. Nezvedni. Stále nie je to správne miesto. Pozri na toto kladivo z Minecraftu. Je úžasné. Som ako Thor! Dobre! Skrývaš sa! Koho som to spravil? No poď! Teraz Povedal sa som ti, aby si stál pokojne a... Dobre! Kde sú zvyšok tejto dievčiny? Pre tvoju vlastní bezpečnosť. Čo? Kto je to? Kto je tu? Nevidím! Nie! Poďme sa objať. Počkať! Nedotýkaj sa ma! Dobre. Tu ma určite Medveď nechytaj, ale bude- je... Uvidíme. Je tu neuveriteľné. Je tu... Nechcem bosk. Natoč nás! Braďoch, uvidíme sa! Poďme! Dobre, tá farba mi fakt sedí. Páne Bože, to je tak odporné. Dúfam, že
že ma policajti tu nenájdu. Veľa šťastia, Nicole. Emma, ješ popcorn bezo mňa? To je moja farba. Nevadí. Milujem popcorn. Je taký chutný. Nemôžem sa tam dostať. Poďme nájsť väčší vedro. Je to obrovské. A perfektne mi sedí. Poďme dnu. Som priamo za plagátom. Fungovalo to? Jasne ma vidíš? Priemerne z Pepsi. Hodí sa k mojej farbe. Musím sa prikradnúť. Oha! Ruky hore. Nikto tu nie je. Už ho odtiaľ zasiahli. Mám rád popcorn. Wow, aké obrovské. Seriózne? Ó, to je super. Chcem zjesť všetko čo najskôr. Kto ma uhryzol? Našiel som zlodeja. Skvelé. Choď preč a postav sa vedľa mňa. Ani nepomýšľaj na útek. Sledujem ťa. To je také strašidelné. Chladnička z Pepsi. Dal by som si nejakú sodu. Dnes je môj deň. Bojovať budem každého. Pre všetky sekundy. Wow. Opatrne. Neutekaj. Zatiaľ si dám nejakú Pepsi. No, hoďme to. Čo? Tu je tretí výtržník. Hej. Nie. Ušli. Podpora! Toľko za všetko! Ďakujem za tvoje... Hej, auto bolelo. Počkaj, tá istá farba ako ja. Niekto ma nájde. Nicole, poďme ťa tam dostať. Kamaráde! Au! Nestoj v ceste! Keď vraciame úder, dostanem sa dovnútra. A ja... Cítim sa tak dobre. Krysa tu! Kto je tu? Viem, že zlodeji sa tu skrývate. Nikto za závesom. Pozrime sa ďalej. Činky. Dobre, nie som v najlepšej forme. Nemôžem cvičiť. Stolný tenis. Boxovacie vrece. Kto to kričí? Hej! Videli sme tu ich 7. No? Ahoj! Našiel som jedného chuligána, ešte 2 zostáva. Vidieť, kde nie si ani jeden pohyb? Tu je... Je tam ďalší zlodej! Von! Dobre, kde je tretí? Goggles the pop. Pozrime sa. To bolo trochu drsné. No, tu je tretí. Prepáč. Nechcem uzavrieť dohodu. Prosím, policajt. Prosím. No, dokonca ťa ľutujem. Ale som policajt. To je moja práca. Ups. Inak? Skvelé. Otoč sa. A... Mary. Dokonca v tomto oblečení vyzeráš dobre. Áno,